Dámy a páni, dobrý deň, vitajte na tlačovom briefingu demokratickej opozície s témou Podpisy vyzbierané, zvolávame mimoriadnu schôdzu. Odovzdávam slovo Karelovi Galekovi. Dobré ráno, prajem. Tak ako sme včera avizovali kvôli situácii, ktorá nastala v rámci schvaľovania programu schôdze Národnej rady, sme sa rozhodli zozbierať podpisy na mimoriadnu schôdzu, na ktorej by sme všetky zákony, ktoré boli presunuté, chceli prerokovať. Ale dovolte mi ešte pár slov k tomu, čo sa vlastne udialo. Pretože bavíme sa dnes o návrhu jedného koaličného poslanca za stranu Smer, ktorý do dnešného dňa v parlamente nemal žiadnu relevantnú aktivitu. To, čo sa včera udialo, bola praobyčajná reklama na Roberta Fica. Chcel by som preto aj z tohto miesta vyzvať všetkých ostatných mojich kolegov, aby sme toto meno, tohto politika už viacej zbytočne nevyťahovali a nerobili mu ďalšiu reklamu. Robert Fico v parlamente do dnešného dňa možno, že mal zo pár návrhov zákonov, ale nejako sa nevymýkal z priemeru ostatných poslancov za stranu Smer. Sám som členom výboru pre hospodárske záležitosti, pod ktorý patrí aj Robert Fico, a paradoxne Robert Fico sa na ani jedno zasadnutie tohto výboru, ktoré je takisto súčasťou jeho poslaneckej práce, ani jeden jediný raz neunúval. Vždy poslal ospravedlnenku, že musí ísť k zubárovi. Bežný človek má 32 zubov. Neviem, koľko tých zubov má pán Robert Fico, ale asi o mnoho viacej, pretože tých zasadnutí výboru bolo o mnoho viacej. Takisto by som chcel povedať, že celé to divadlo, ktoré sa včera udialo, mohlo byť motivované práve tým, že už neplatí žiadna koaličná dohoda. A teda tu vznikla možno aj na strane súčasnej vládnej koalície obava, že niektoré z tých opozičných zákonov, ktoré sme predložili, by mohli prejsť. A následne by teda bolo vyvolané a iniciované aj druhé čítanie k týmto zákonom. Naše opozičné zákony častokrát neprechádzajú, ale sa stali mnohokrát inšpiráciou pre zákony, ktoré následne predkladala vládna koalícia a slúžia dodnes v prospech občanov. Takže takéto bránenie opozičným zákonom, aby sme o nich vôbec hovorili, považujem za naplutie do tváre všetkým občanom Slovenskej republiky, ktorí mohli mať prospech aj zo zákonov, ktoré sme prerokovávali. No a tiež bolo povedané, že celé to presunutie bolo na základe gentlemanskej dohody. Tu nebola žiadna gentlemanská dohoda v rámci parlamentu. Toto bola iba dohoda, ktorá sa udiala medzi troma koaličnými stranami a následne to bolo iba podané ako oznámenie na grémiu všetkým ostatným. No a keďže samozrejme opozícia s týmto nesúhlasila, tak sa to pokúsili v tom parlamente a bohužiaľ úspešne presadiť cez tohto no-name politika. Ako sme včera hovorili, podpisy na mimoriadnu schôdzu máme vyzbierané, je ich celkovo 50 a poprosil by som Igora Matoviča, aby k tomu povedal viac. Čiže tak, ako sme včera slúbili, že zozbierame podpisy, už včera sme mali zozbieraných 50 podpisov, čiže aj z toho je vidieť, že aj možno v porovnaní s inými schôdzami veľmi rýchlo a veľmi veľa podpisov opozičných poslancov. Dnes ich odozdáme do podateľne. Osobne si myslím, že to, čo sa včera stalo, je skôr takým znakom toho, že niekedy to mocný človek Robert Fico vie, že čas, kedy si užíval to svoje postavenie na piedestali moci, sa kráti. A nie, že on si to uvedomuje, že aj tá moc jeho sa kráti, ale možno aj pobyt na slobode sa kráti. Takže ešte chce nám ukázať, že on je veľký, mocný a práve preto si tam chodí sadnúť na tú druhú stranu, kde nemá čo robiť. Áno, má svoje miesto v poslednej lavici, v poslaneckej, ako na hanbu, ale chodí si sadnúť tam, kde sú predsedovia výborov, aby si ešte doprial nejaký ten honor. Potom spraví takýto návrh, aby ukázal, že on má tú moc. Ale to je presne, ak sa hovorí, že zdochyňajúci kôň kope, a to je presne aj táto situácia a táto možno pre niekoho groteskná situácia, kedy človek, ktorému sa ten domček z karát, mafiánsky dom, ktorý postavil rúca, ešte chce ukázať, že on má nad nami moc. Parlament, slovo je od slova parlé, to znamená hovoriť.
Je základné právo opozície hovoriť v parlamente. Áno, opozícia nemá právo ani v ústave, ani v zákone, ani zvykové, že má právo na to, aby boli prijaté návrhy zákonov, o ktorých sa rokuje alebo ktoré opozícia navrhne. Ale je základné právo od čias antiky, že keď niekto príde a chce v nejakom spoločenstve, ktoré má moc príjmať zákony a zastupuje tú menšinu, má možnosť aspoň navrhnúť nejaké riešenie. A má možnosť, aby o tom riešení sa rozprávalo, aby o to riešenie druhá strana kritizovala, ale nemá právo, aby ten zákon alebo ten návrh bol prijatý. Čiže nie, nezobrali nám právo, lebo také sme nemali, aby ten zákon bol prijatý, zobrali nám právo hovoriť. Je to hanba, bezprecedentná hanba, a nebojím sa povedať toto slovo, lebo nikdy v histórii sa nestalo, že takto cielene sa zobrali iba návrhy zákonov opozície a tie sa odsunuli. Keď aj nejaké odsuny boli, boli to vždy také, že sa odsunuli aj koaličné, aj opozičné návrhy zákonov z rôznych dôvodov, ale nikdy to nebol takto cielený útok voči opozícii. Ale aj moje návrhy zákonov sa x-krát posúvali počas tohto roka. Od mája som čakal na to, kedy konečne príde na pretras návrh zákona, aby sme poslancom vrátili platy na úroveň z minulého roka. Posúvali to individuálne z každej jednej schôdze, až myslím, že na septembrovej alebo oktobrovej schôdze konečne sa to prerokovalo. Ale vtedy som z toho nerobil vedu dobre, bol to útok voči jednému konkrétnemu poslancovi, voči konkrétnemu jednému zákonu, ktorý im nevyhovoval. Ale teraz je to cielený útok voči celej opozícii a povedal som to včera, hovorím to aj dnes. Áno, aj voči tým Kotlebovcom, lebo aj oni majú to ústavné právo predkladať návrhy zákonov, hoci nemajú právo, aby tie zákony boli prijaté. Čiže tak, ako sme slúbili, tak sme splnili, podpisy sú zozbierané, 50 podpisov a návrh na mimoriadnu schôdzu dnes odovzdávame následne do podateľne. Nech sa páči, neviem, teraz to išiel, Janka Ciganíková. Môžete? Tu sú všetky podpisy, je ich dokopy 50. Nerobilo nám absolútne žiadny problém ich zozbierať. Nech si Robert Fico a jeho zbojnícka družina nemyslia, že my sme ich bábky, s ktorými sa budú hrať. My máme právo hovoriť, máme právo predkladať zákony a za toto právo budeme bojovať. Ja osobne hovorím, že svoj návrh zákona, ktorý som do parlamentu podala, sa budem snažiť podať cestou pozmeňujúceho návrhu a garantujem všetkým svojim kolegom, ktorým sa stalo toto isté, že teda im boli zákony preložené do nikam, tak im dám svoj podpis na pozmeňujúce návrhy. Je to výnimočne aj v prípade, že s nimi nebudem súhlasiť len preto, aby o nich mohli hovoriť. Robert Fico a jeho zbojnícka družina sa nevyhnú tomu, že si vypočujú naše návrhy a že prebehne k ním diskusia v pléne Národnej rady. Počula som včera reakcie Roberta Fica a rôznych iných. Zrejme nie úplne im ide, nielen pánovi Dankovi, ale asi aj ostatným nie úplne ide čítanie, lebo je veľmi ľahké nájsť si v ústave, o aké porušenie ide. Ide o článok 86 ústavy, ktorý hovorí: do pôsobnosti Národnej rady Slovenskej republiky patrí najmä uznášať sa na ústave, ústavných a ostatných zákonoch a kontrolovať, ako sa dodržiavajú. Článok 87 odsek 1 hovorí: návrh zákona môžu podať výbory Národnej rady Slovenskej republiky, poslanci a vláda Slovenskej republiky. Ústavný súd aplikuje judikatúru, že jednotlivé práva musia byť právami reálnymi a vykonateľnými. V zmysle tohto ústavného výkladu nemôže byť právo legislatívnej iniciatívy zmarené svojvôľou parlamentnej väčšiny. Ďakujem pekne. Edko, poď. Ďakujem veľmi pekne. Myslím si, že tie posledné slova sú úplne najvystižnejšie, ktoré hovoria o tom, že nemôže byť zmarené svojvôľou parlamentnej väčšiny. Dovolte mi, aby som trošku vniesol svetla viacej do toho vajatania koalície ohľadom nejakých gentlemanských dohôd. Som predsedom klubu Olano a tým pádom som aj členom grémia. A ak ste postreli v tej argumentácii, sa odvolávali práve na nejaké gentlemanské dohody. Aj táto verzia sa vyvíjala počas včerajšieho dňa, pretože najprv to mala byť nejaká gentlemanská dohoda súčasného grémia, čo sme im rozbili úplne v prvom momente. Aj včera Peter Pčolinský jednoznačne povedal, že na grémiu, už keď avizovali, áno, myslím, že na minulom grémiu avizovali, že či by sme neboli ochotní pristúpiť na to, že by sme nedali
zákony. Na čo sme sa pozerali s veľkým údivom, lebo sme povedali, prepáčte, my tu robíme prácu. Chodíme do parlamentu kvôli tomu, že pracujeme, boli sme zvolení občanmi a berieme toto vážne. To, že nás občania zvolili do parlamentu a ústava nám ukladá, že máme podávať zákony, návrhy zákona, tak to berieme vážne. Pre nás to nie je žiadna hra, hrať sa na poslančekov alebo na veľa vážených nejakých pánov. Takže sme boli veľmi prekvapení a povedali sme, prepáčte, toto, na toto nepristúpime. Vyskúšali to samozrejme aj na včerajšom grémiu, na čo sme jasne povedali, že v žiadnom prípade. Čiže nebola žiadna dohoda gentlemanská. Potom sa začala vyvíjať teda, že sú tu nejaké gentlemanské dohody z predchádzajúcich volebných období. Andrej Danko, pokiaľ viem, nebol, sám hovorí, že nebol v parlamente predchádzajúcom, tak neviem, o akých gentlemanských dohodách on môže vedieť, že tu nejaké boli. Ale ak tu aj nejaké staré pakty boli, tak to sa môžeme na to pozrieť, ale prepáčte, 77 poslancov je nových v Národnej rade, čiže prečo by sme my mali byť viazaní nejakými starými paktami? O to viac, keď si ctíme ústavu. Keď si ctíme ústavu a ctíme si občanov, ktorí nás sem zvolili a preto prinášame tie riešenia. Tak ako už aj dnes zaznelo, to, že mnohé naše zákony neprejdú, neznamená, že sa v konečnom dôsledku nemajú vplyv na dobro občanov, pretože viaceré z nich si aplikuje koalícia, ktorá nie je schopná nejakej legislatívnej iniciatívy, nejakých dobrých opatrení. Takže to je tá rovina toho, tých gentlemanských dohôd. Druhú vec, ktorú by som chcel povedať je, že rokovací poriadok nikde nám nezakazuje, aby sme na poslednú schôdzu priniesli zákony. My sme ničím není obmedzení. Aj ústava hovorí, môžu podávať zákony poslanci, nech sa páči. To sme urobili, takže prosím vás pekne, o čom sa tu rozprávame? Za to, že Robert Fico si zmyslí, že už na poslednú schôdzu nedáme zákony, lebo nemajú sa kde odrokovať? Prepáčte, toto je ďalší nezmysel. Veď predsa, keď zákony prejdú prvým čítaním a sú schválené, prečo sú schválené? No asi preto, že boli dobré. Keď na ne zahlasuje parlament a prejdú do druhého čítania, asi sú to dobré riešenia. A keď prejdú do druhého čítania, tak nič nebráni predsedovi parlamentu zvolať ďalšiu schôdzu na to, aby sa mohlo rokovať v druhom čítaní. Veď sú to dobré nápady, prešli sú to dobré riešenia, lebo prešli do druhého čítania. Takže odvolávať sa na to, že už nie je ďalšia schôdza plánovaná. No áno, pán predseda, lebo ste nenaplánovali. Však ale tak naplánujete, rozhodnete sa ráno, že naplánujete a bude ďalšia schôdza. Není problém. A povedať, že prosím vás pekne, už nie je čas, tak to je už úplne absurdné. Neviem, ktorý z vás si pred koncom roka, 3 mesiace poviete, že a tak ja už v tej robote nič nebudem robiť, len tak si akože budem oddychovať, vyfukávať a počkám, kým príde koniec roka. Ako toto je úplne absurdné. Sme 3 mesiace do konca volebného obdobia. My nemáme problém prísť a rokovať o dobrých riešeniach pre ľudí, pretože za to, kvôli tomu sme sem boli zvolení a za to sme platení. Takže úplne absurdné argumenty, preto my podávame tieto podpisy, ako to zaznelo, ideme ďalej, pretože chceme prinášať riešenia pre ľudí a odozdávam slovo ďalším, ktorí sú v poradí. Ďakujem pekne. Nech sa páči otázky. Či? Ešte už. Jozef Mihal potom. Robert Fico spravil bezprecedentný zúfalý krok, pretože mu dohára svieca. Jediné, čo však dosiahol, je to, že naozaj zjednotil celú demokratickú opozíciu. Stojíme tu všetci spoločne a budeme postupovať spoločne. A dokážeme to ľuďom, že keď príde nalámanie chleba, a keď sa treba postaviť proti mafii, proti Robertovi Ficovi, tak opozícia vždy bude vedieť spolupracovať a prinášať konkrétne výsledky a riešenia. Preto budeme sa snažiť o to zo všetkých síl a upraceme Roberta Fica nabok, aby ľudia mali právo na to, aby návrhy v ich prospech, ktoré predkladá opozícia, boli prerokované a v budúcnosti aj schválené. Ďakujem. Nech sa páči, Jožko. Ďakujem. Ako jeden z najskúsenejších politikov tu stojacích, dovolte mi tiež pár myšlienok. Robert Fico, teda o Robertovi Ficovi sa hovorí, že je prefikaný a skúsenejší, najskúsenejší, najšikovnejší politik, no nie je. Pretože keby ním naozaj bol, tak by si uvedomil, že dať hlasovať spôsobom návrhy opozície sa presúvajú na ďalšiu schôdzu, neznamená to, že ich zmetie zostala. Jednoducho ich posúva na ďalšiu schôdzu. A pán Fico si zrejme neuvedomil, že schôdze parlamentu zvoláva predseda,
ale schôdze parlamentu môžu byť zvolané aj na žiadosť 30 poslancov. Tu symbolicky stojí 50 poslancov, ktorí zvolávajú mimoriadnu schôdzu, čiže ďalšia schôdza sa konať bude. A pokiaľ je pán Fico chlap a stojí si za svojím slovom a za svojím návrhom, ktorý mu teda odhlasovali ďalší koaliční súdruhovia, tak na tej ďalšej schôdzi sa bude rokovať o opozičných návrhoch. Ja pripomínam, to už to bolo niekoľkokrát povedané, ale treba to zdôrazniť, týchto 50 poslancov zo 150 celkovo súčasných tým pádom reprezentuje minimálne tretinu občanov Slovenskej republiky. Tie naše návrhy nie sú sebaúčelné. Tie návrhy majú všetky jeden za druhým svoj zmysel, svoju logiku. Každý o niečom je. Áno, samozrejme, nemusia byť schválené, pretože na to potrebujeme väčšinu. Ale máme ústavné právo reprezentovať svojich voličov a máme ústavné právo hovoriť o našich návrhoch. Kde o nich máme hovoriť? Na ulici? Na demonstráciách? My vyznávame a rešpektujeme parlamentnú demokraciu. Na tejto pôde Národnej rady Slovenskej republiky sa má diskutovať o návrhoch. Toto právo občanom Slovenskej republiky, nie nám, občanom Slovenskej republiky, bolo odňaté. Ale opakujem na záver, pokiaľ Robert Fico stojí za svojim slovom, tak nebude nejakým spôsobom bojkotovať, sabotovať, likvidovať, neschvaľovať program mimoriadnej schôdze, ale uzná, že tá mimoriadna schôdza jednoducho bude platne zvolená v súlade s ústavou, v súlade s rokovacím poriadkom a táto mimoriadna schôdza sa jednoducho konať bude a o našich návrhoch sa rokovať bude. Ďakujem. Nech sa páči. Pre kresťanských demokratov je nepripustné nedemokratické princípy. Robiť rozdiely medzi opozíciou a koalíciou nie je na mieste, pretože ako koaličných poslancov, tak aj opozičných poslancov vlastne volia ľudia. Čiže nie je to útok v podstate na nás, poslancov, je to útok na občanov Slovenskej republiky. Je nepripustné, aby po 30 rokoch sa toto stávalo na Slovensku a preto aj poslanci za kresťanskú demokraciu podpísali práve to, čo predkladali opozičné strany, ktoré boli legitímne zvolené do parlamentu. A naozaj je potrebné sa zamyslieť nad tým, či Slovensko ešte je stále demokratickým štátom. Ďakujem. Nech sa páči. Dobrý deň, Lenka Ježová, Teatri. Už od včera počúvame, že je to bezprecedentný útok na opozíciu. Faktom ale je, že sa stiahol aj koaličný návrh zákona, dokonca myslím, že nejaké dva, pretože jeden bol v prvom čítaní, druhý neprešiel výborom. Zároveň takáto situácia sa stala aj za vlády Ivety Radičovej. Vtedy bol Smer v opozícii, rovnako sa im takýmto spôsobom presunuli zákony, aby sa o nich nerokovalo. Oni využili rovnakú možnosť ako vy mimoriadne schôdze. Nemali by sme sa skôr rozprávať o tom, aby sa takáto vec nestávala, aby to nebol úzus, aby teda úzus nebol nad tým zákonom, keďže práve je tam opora v ústave, aby ste mohli rokovať do posledného dňa? Na tých námestiach pred 30 rokmi bola tá pieseň, že slúbili sme si lásku, slúbili vravieť pravdu len. A v súlade s tou pravdou je to, že 7.7., keď sa hlasovalo o presunutí návrhov zákonov v roku 2011, keď si dobre pamätám, aj o mojom návrhu zákona sa tam hlasovalo. Ja som hlasoval proti napríklad tomu presunutiu. Ale zároveň, keď si pozriete všetky návrhy zákonov, ktoré tam boli, som to tu dnes tak jemne povedal, bola tam približne polovička, keď nie viac, návrhy zákonov poslancov vládnej koalície a druhá časť návrhy zákonov poslancov opozície, vtedy Fica a spol. Čiže 7.7.2011 sa hlasovalo o tom, že sa presunuli návrhy zákonov všetkých poslancov, bez ohľadu na to, aké tričko politické nosí, či koaličných, či vládnych. Teraz sa presunuli de facto len návrhy zákonov opozície, lebo to, čo tam bol návrh zákona Mostu a posunul sa, tak bol so súhlasom Mostu, lebo Most, SNS a Smer navrhovali to presunutie na základe návrhu troch poslaneckých klubov. Čiže Most sám navrhol, že chce ten svoj zákon presunúť. To znamená, že v skutočnosti sa presunuli len opozičné návrhy zákonov. Nás, ktorí tu stojíme, plus Kotlebovcov. Čiže toto je ten veľký rozdiel a toto je skutočná pravda. Jasné, môže teraz aj Bugár si zvolať tlačovečku, aj Fico budú hovoriť, však za Radičovej vlády sa to dialo, teraz sa deje to isté. Ale to je nebe a dudy. Vtedy to bolo presunutie všetkých návrhov, bez ohľadu na to, či to sú koaličné, opozičné. Teraz je to presunutie opozičných.
Tým pádom je to direkt zneužitie vládnej väčšiny voči menšine, čo je priamo v rozpore so zásadami demokracie, kedy sa hovorí, že demokracia je vláda väčšiny s rešpektovaním práva menšiny. Právo menšiny v parlamente je právo opozície predkladať návrhy zákonov. Áno, nemáme právo, aby boli prijaté tie návrhy zákonov. Ak dovolíte, ešte doplním. Tá neštandardnosť tej situácie je aj v tom, že tieto zákony sa presunuli hneď na začiatku schôdze, ešte pred tým, ako sa rokovalo o samotnom programe. V prípade toho presúvania v minulosti sa jednalo o neprerokované návrhy zákonov. A tak, ako aj Igor Matovič povedal, boli to návrhy ako vládne, tak aj koaličné. Teda ako vládne, tak aj opozičné. Jednoducho bol tu nejaký konsenzus. A dialo sa to nie na poslednej schôdzi, teda možno, že aj na tej poslednej, ale dialo sa to aj na tých schôdzach predtým, kedy sa presúvali. Čiže ten čas na to prerokovanie tých zákonov tam stále bol. Dnes máme argumentáciu, že presuňme to na ďalšiu schôdzu a očakávanie koalície je, že tá ďalšia schôdza bude až v ďalšom volebnom období. Ale v tomto volebnom období už my nebudeme rokovať o tých návrhoch, ktoré sú dnes. Pretože nový parlament začína s vlastnými novými návrhmi zákonov. Preto tu máme dnes tých 50 podpisov, preto tu máme súhlas celej demokratickej opozície na to, aby tieto návrhy boli prerokované normálne, riadne, na riadnej schôdzi a keď bude potrebné, tak si vyžiadame aj tú ďalšiu schôdzu na tie druhé čítania. Takže ja mám na takéto veci dosť dobrú pamäť, tak ešte dovolím si takú vsúku. 7.7.2011, pozrite si to hlasovanie, ja sám som bol vtedy proti tomu presunu a myslím, že som aj v parlamente argumentoval, že chcete ísť skorej na dovolenky, tak takéto niečo robíte. Vtedy bola tichá dohoda naozaj také, že aj v opozícii, aj v koalícii, to frasa ešte rokujeme, mala dávno skončiť schôdza, iba prvý júlový týždeň sme mali rokovať, zostalo tam kopa bodov, čo s tým spravíme, odpalíme to. Jednoducho, páni poslanci, či vládni, aj opoziční, si chceli spraviť prázdniny. Mne sa to nepáčilo, nehlasoval som teda za to, bol som proti tomu, ale bol tam takýto teda ten skrytý úmysel. Naozaj odporúčam si pozrieť 7.7. a sú tam aj koaličné, aj opozičné návrhy zákonu. Ja som tedy bol akože koaličný poslanec a presunuli môj návrh napríklad. Áno, cítil som sa dotknutý. Ja by som ako pamätník tiež len teda doplnil, že je rozdiel, dramatický rozdiel je, že či vôbec nezaradíte body na schôdzu, ako sa to stalo teraz, napriek tomu, že je dosť času na to, aby všetky boli prerokované, alebo rokujete 2 týždne a potom si poviete, že už ďalej nechcete rokovať, tak tie návrhy presuniete na ďalšiu schôdzu. V situácii, keď viete, že ešte o nich možno rokovať, to sa neudialo iba v júli, aby sme teda povedali celú pravdu, viackrát boli odsúvané tie návrhy zákonov, ale tie návrhy, ktoré boli odsunuté, nakoniec boli prerokované. Tie opozičné smerácké návrhy, aj SNS-ácké návrhy, ktoré v júli boli odsunuté, boli posúvané, lebo sa nestihlo o nich rokovať, ale nakoniec boli prerokované a normálne sa o nich hlasovalo. Takže to je dosť dramatický rozdiel oproti súčasnej situácii. Ďakujeme za doplnenie. Dobrý, Straňová televízia. Ja sa chcem opýtať, Robert sa jasne odkázal, že ak budete pokračovať v opozičnom cirkuse a tie mimoriadky vám prosto nepodporia, takže potom je tu plán B, mimoriadka nedôvera vlády? Uvidíme, dohodneme sa. Samozrejme, že to je tá najvyššia karta. Keď sa aj Peter Pellegrini bude tváriť, že on je tu svätý za dedinou na úrade vlády, on sa tam iba tak náhodou vyskytol, na prvom mieste kandidátky mafie, či pardon, Smeru, tak v tom prípade jasné, že budeme aj voči nemu vyvodzovať zodpovednosť. On je súčasťou, on ich prikrýva svojim vlastným telom ako figový list, sa postaví na kandidátku pred Roberta Fica, ale potom musí zobrať aj tú zodpovednosť. Sú to ich ľudia, konajú presne tak, ako si z úradu vlády vyžiadajú. Nech sa páči, nech si spravia s nimi poriadky. Aj s Robertom Ficom. Áno, Peter Pellegrini má možnosť ukázať, že je naozaj chlapom, že je naozaj človekom na správnom mieste a že nie náhodou je na prvom mieste. Nech si urobí poriadok s tým spratkom Robertom Ficom, ktorý tu takéto veci mu robí, ktorý tu kazí demokraciu. Že Peter Pellegrini chodí, kade chodí, tade tvrdí, že sme právny demokratický štát. Nech zadozučiní svojim slovám. Čiže samozrejme, my budeme využívať všetky naše nástroje, ktoré máme, na to, aby sme dosiahli a uplatnili svoje práva.
Ja ešte doplním, ako som hovorila, podľa mňa je cestou aj forma pozmeňujúcich návrhov zákonov, kde stačí 15 podpisov poslancov. Napríklad viem, že zdravotnícke zákony budú na tejto schôdzi otvorené, čiže dokonca si myslím, že to dokážem naviazať aj tematicky, ale v takejto neštandardnej situácii možno dokážem ospravedlniť aj to, ak teda sa udeje to, že nebudú úplne komunikovať, ale formou pozmeňujúcich návrhov zákonov vieme docieliť to, že sa vlastne bude o tých návrhoch rokovať v prípade, že by teda nebola schvaľovaná opakovanie mimoriadna schôdza, kde sa majú normálne prerokovať bez toho, aby sme robili nejaké výnimky. Dobrý, Gabriela Kajtárová. Ja už ešte môžeme iba doplniť krátko, no. Prepáčte, pani Kajtárová. Na tej mimoriadnej schôdzi k odvolávaniu Petra Pellegriniho nám nič nebráni v tom, aby sme práve naše zákony odprezentovali ako dôvod, prečo ho odvolávame, pretože toto je jeho koalícia, jeho vládna koalícia. A jednoducho my úplne v pohode môžeme prejsť všetky návrhy zákonov. Možno, že bez hlasovania, ale minimálne ich odprezentovať. Ja už som sa to včera pýtala a vy ste aj odpovedali a ja tomu stále nerozumiem. Ak teda hovoríte, citujete z ústavy, že to je protiústavné, naozaj sa u vás nenájde nikto, kto to podá na ústavný súd. Vy ste včera povedali, že čakali by sme rok. Ak tam ide o princíp, že to je protiústavné. A ak tu nechceme o 4 roky alebo o 8 rokov stáť a opäť všetci rozprávať to isté, prečo to nikto z vás nepodá na ústavný súd? Áno, máte pravdu, že môžeme to použiť ako taký lakmusový papierík na ústavný súd a zistíme, že vlastne ako ten ústavný súd cíti tú demokraciu, ako cíti možno toho ducha ústavy. Lebo naozaj, keď je raz v ústave napísané, že máme právo podať si diktátor si vysvetlí, že keď opozícia má právo podať, to znamená po podateľňu. A tam to skončilo to právo. Demokrat, ak teda sú ľudia na ústavnom súde demokrati alebo väčšina, tak budú vedieť, že právo opozície podať návrh zákona je aj o ňom rokovať a normálne, aby prebehol celý legislatívny proces. Máte pravdu, zvažujeme aj túto otázku, že prípadne aj podáme podanie na ústavný súd, aby sa raz a navždy rozhodlo, či teda takéto niečo sa môže diať. Je naozaj, ale teda zároveň upozorňujem na to, čo povedal Ondrej Dostal, je obrovský rozdiel, keď presuniete, aj keď sa mi to nepáčilo vtedy v tom 2011, presuniete, lebo teda majú naplánované dovolenky, ale nakoniec to právo opozície bude zadozučinené, ale bude, jak to povie, bude jej zadozučinené zadosť? Nie. No tak, to neviem povedať. Učinené zadosť. Čiže sa o tom prerokuje do konca skončenia volebného obdobia. A je úplne druhé, keď Robert Fico použije falošný argument, že musíme vytvoriť priestor na rokovanie o štátnom rozpočte, jedna lož, a po druhé, že presúvame na ďalšiu schôdzu, o ktorej vie, že nebude. Alebo tá plánovala, že nebude. Takže to je veľmi veľký rozdiel, keď nám to právo úplne odstrihne a keď sa len posunie. Ak sa len nemýlim, tak práve to, čo ste spomínali, ten dátum, tak potom sa z každej schôdze na ďalšiu schôdzu presúvali práve tie opozičné návrhy, až sa nakoniec o nich nerokovalo vtedy počas tej vlády Ivety Radičovej. Keďže Ondra Dostala nie je počuť do mikrofónu, Ondrej Dostal ako právnik, ktorý si to určite naštudoval, a keďže si naštudoval včera aj Dankovú Rigorovskú celkom podrobne, takže hovorí, že sa to dorokovalo vo februári, čiže presne pred skončením volebného obdobia všetko bolo v klídku z pohľadu práv opozície, vtedy Roberta Fica. A vám to príde v poriadku, že sa odsúvalo niekoľko mesiacov tieto zákony? Určite mi to nebolo a keď si pozriete, hlasoval som proti. Ešte technická vec, ak môžem rýchlo. Vy sa koordinujete s prezidentským palácom, či nechávate na pani Čaputovú podanie na ústavný súd kvôli moratóriu, alebo je tam teda nejaká dohoda, že opozícia počká, kým ona podá, alebo to ide podať spoločne, ale mi to ešte napadlo, lebo bola alternatíva, že aj opozícia podá. Zatiaľ čakáme na kroky prezidentky, lebo teda máme informácie, že to podá. Bolo by zbytočné podávať to dvojmo, čiže čakáme na kroky prezidentky a v prípade, že by nekonala, určite budeme my, ale pochybujeme, že ona nebude konať. Len tak iba na doplnenie. Ja akože tak, akože možno trošku zase, viete, ja prezradím alebo neprezradím iba to, čo neviem, ale v tomto prípade som zatiaľ nezaregistroval, zakiaľ je Zuzana Čaputová, akúkoľvek snahu o nejakú koordináciu, že prezidentský palác s opozíciou. Čiže na jednej strane to jasne, každého to môže mrzeť, že však to frasa podporovali sme ju, mohla by sa koordinovať. Na druhej strane to krásne zadozučenie demokracie, že mala by byť nadstranická. Takže nemám žiadne informácie o žiadnej koordinácii pani prezidentky s opozíciou. Prezidentkou potom, keď to podá? Jasné, tak Janka Ciganíková, keď zase môžem tlmočiť, mimo mikrofónu Robert Fico tvrdí, že nekradne, takže viete, váha Robertových slov asi aká je. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Tak to bola posledná otázka. Ďakujeme, prajeme pekný deň. Dovidenia. Ďakujem.